Situácia na Slovensku je čoraz náročnejšia. Zvyšovanie daní, neistota, dôchodky sú v ohrození a ľudia stále čakajú, že ich štát zachráni. Ale pravda je jednoduchá, nikto nepríde, nikto ťa nezachráni. Pretože roky hovorím, že potrebujeme tzv. Druhú nohu príjmu. Potrebujeme niečo, čo máš pod kontrolou, niečo, čo buduješ popri práci, niečo, čomu nepotrebuješ úver, žiadne riziko, bez utekania do zahraničia. Sloboda nie je len o peniazoch, ale sloboda je o možnosti voľby. A tá začína tým, že zoberieš zodpovednosť za svoj život. Začne sa vzdelávať, obklopíš sa ľuďmi, ktorí ťa ťahajú vyššie. A nie je to ľahké, to ti potvrdím, ale ešte ťažšie je zostať tam, kde si práve teraz. A ak cítiš, že je na čase niečo zmeniť, možno práve teraz je ten správny moment, nečakaj na ideálne podmienky, tie neprídu. Začni teraz, lebo keď máš dlhý príjem, tak máš istotu. Ak máš istotu, tak začneš tvoriť. A nielen prežívať zo dňa na deň. Ak sa aj ty rozhodne zmeníš svoju tú finančnú situáciu alebo budúcnosť, ozvi sami, ja sa volám Štefán a ukážem ti cestu, ktorá zmenila životy mnohým ľuďom.